Winter? Eis, Schnee. Ty ten telefon tak rozjebeš, neboj sa. Kurva. Teraz ja budem dobúchaný. Ty máš ešte výhodný. Chains. Ja mám meké aj zľava, aj sprava. No išiel by si to svojím autom? Jebe. Ej, piči, koko. Kde to bolo nazjené? Jemne, vo fabrike. Kúp si predvádzaš. Nové gumy. Čiže... No, svalovicu na ruke budeme. A čo mi hovor, ja im odlovím sedadla predné, tak ako sa držím. Ale ten pred nami je rýchlejší šoférčok. Ale my sme tu viacerí. Dobre. Čo ti kuruje? Zakladá do terénu som to A tak táto skala kamera teraz, čo to bude? Počkaj, ty predtým boli, že najskôr máme chodníky, pičoviny, potom mi to popadalo, iba vrešťali. No, I bought the front differential lock. It's for more safety. Teraz už všetky zavral. Not must, Ne, always more safety. Až keď si bude treba, samo si dá. No, že netreba, lebo je to bezpečnejšie. Čiže je bezpečnejší. Keď budem mať všetky zavreté. Kokos aj v zime, že tu chodia, keď je sneh. Ale zase do snehu, keď vyjazdia, tak to je lepšie asi, jak teraz. You can go here in winter when here is snow. Yes. To sme mali v zime prísť. Ja už ruky boli, a keď sa chytím strechy, tak čo? Chyca aj nohy v pôde. Čo ti jebe? It's a little bit more slippery, but it's okay. It's chains. We mounted the chains on the tires and Aha. no problem. Ice is more problem. Ice is no problem. Is more. More. Yes. Náto je problém. Tak to sa číti. Áno, vybavené. Radšej som mal ísť do kufra, ty kokos. Dal si ma techniku. No, ty si už vynašiel tiež. Laci, bude zlé. Pregrcni. Nie je zlé. Ja nerobia takéto veci. Mám som čerstvý. Keď chceš, tak si odpúť, ale zakýpel na poloknom. Tebe jebe, v zime by som sa nešiel aj piči kravinej. Tebe, potím sa jak prasa do piči. Ty koko, jaký skoro. Ale išlo otvoraj ty okno, nech to tu trošku premať. Však ty sa potíš furt, ty kokos. To zase never, že je teplotu. Debil. Ty sa máš za čo chytiť. Kokolo, len tam jak dostala to, a to pred nami na piču. Teraz dojde to zábava. Ty kamene, čo? Ty skaly. Nemôžeme ísť troška rýchlejšie. Tebe. Si blázon na 10 ja chytím, ty vole. Ty bol kokot. Že mám vyjebe predný Od toho tu ide toto prejsť, bez toho, aby ho jebol niečo, niekde. Čo ti jebe? Budeš vedieť to sklony? Ty kokot. Že by som myslel, že odjebeš pol napravy. A nie náprava, ale že chytíš brucho, vieš? Áno, že chytíš spodok, no. Ty bolo, tebe jebe. Ale ináč tieto náklony tomu neukazujú dobre. To nemá ukazovať toto, že aké stúpanie to, čo tam ukazuje, že percentá. Zvýšil doľa, podľa mňa. Aha. Ty kokot, ani ten sleduje, hej. Jaké pičoviny nechce. Jaké pičoviny robí? Ale strana, že to ani neprehrabujú tie kolesá, nepočuť, nie? Nič, Ty kokot. Ešte nás chválite tak, alebo... Že láci. This is not maximum. This is Je to maximum. not maximum. OK. Však to sme teraz takých 40 stupňov naklonení, nie? Now when you put the center differential lock, is all off. Aha. Všetko vypaté. Teraz všetko vypol. Všetko vyplo. You can separate or Ale low range ešte má stále zapnutý. Teraz nás vyklopí hen tam do oného. Tebe. 7 years ago was here a big storm and cut all the trees here. Nevie, kde má ísť, že je potom. No, neboj sa, to by si už ani nevedel o tom. Tak je to hlboké. 80 ide, ty kokos. 75. Ups. A že to gumu nesekne.
som kúpil z Rakúska. Z fabriky. Spravili mi cenu. Tak viem už ten, čo ste mali to oné matný lak, vieš, čo bolo také otlčené, tak bolo stále to, nie? This is a G model, this is produced for this off-road. Asi nehu. Musím sa To prečka zastabilizovať. čajník. Do piči, veď ma prevráti. No, ja už sa pozerám dole, kde sa zastavíme. No nič, pohodička. A oni si tu sami vyjazdili tieto zvážnice, to tu bola normálne onaj. A hen tam hore čo idú, hen tí? To sú asi ďalší nejaký. To sú tí, čo sa čo asi viacej stále- bojú. Sa budeme vyhýňať v túto volade. Však ti toto jebe. A po týchto, vieš, keď tieto skaly, to sú šmiklavé jak hovado, keď je to mokré, tieto hladké. Símas. To môže byť lepší experience, keď ne. Dobre, poprší, čo? Prší. No to áno. Riadne To sa aj prebaluješ na obede. Neviem, či sa nebudeme aj teraz. Koľko záujem to nejak je bol. Yes, guys. Dáme grát, pekne od neho. Ako si telefón dole zajebal, keby si mal otvorené okno. Keby mu tak vypadalo, že jep. Super. Na ďalší rok by si to... A ináč akože to im tu tá výchrica vykosila takto, nie? To možno. No, do toho. Lebo teraz by to bolo, keby si išiel pomedzi stromy ešte také... Normálne aj takú prilbu by si asi zniesol. Ideme piča telekyvu a to bude kurát do lesa, chlapci. Tamto blatko fajnuje. Na blatku ťa takto nevytrasie. Pozri, jak ide. Pozri, a ty kokos. Dobre. Ty, koľko ľaká skala, tak toto by som sa postaral rozhodne. No akože nič bez všeho, ešte to len stred má zapnutý, ostatné povypínané. Ináč ten Gabo, čo mal ten Hammer, tú H1, vieš, tu To Volensku. neprešiel. To nemá šancu, lebo to je široké. Mhm.